Ahojte všetci a vítajte späť na mojom kanáli. Dnes sa ponoríme do čarovného sveta astrológie a sviečok. Vedeli ste, že pre každé znamenie zverokruhu existuje špeciálna sviečka, ktorá dokáže posilniť vaše najlepšie vlastnosti a priniesť vám do života harmóniu? Je to skvelý spôsob, ako sa spojiť so svojou vnútornou energiou. Napríklad pre ohnivé znamenia ako baran, lev a strelec sú ideálne sviečky s teplými, energickými vôňami ako škorica alebo pomaranč. Podporujú ich prirodzenú vášeň a odvahu. Naopak, zemské znamenia bík, panna a kozorožec ocenia upokojujúce, zemité vône ako santalové drevo alebo cédrové drevo, ktoré im pomáhajú zostať nohami pevne na zemi a sústrediť sa na svoje ciele. Pre vzdušné znamenia, teda blížencov váhy a vodnára, sú skvelou voľbou sviečky so sviežimi a ľahkými vôňami ako levandula či meta. Tieto vône podporujú ich intelektuálnu bystrosť a komunikačné schopnosti. A nakoniec vodné znamenia rak, škorpión a ryby nachádzajú útechu v jemných, snových vôňach ako jazmín alebo harmanček, ktoré posilňujú ich intuíciu a emocionálnu hĺbku. Zapálenie sviečky, ktorá ladí s vašim znamením, môže byť krásnym rituálom na začiatku dňa alebo pri večernom relaxe. Pomáha vám to spojiť sa sám so sebou a nastaviť si pozitívne zámery. Skúšali ste už niekedy sviečku podľa vášho zverokruhu? Dajte mi vedieť do komentárov, ktorá vôňa je vaša najobľúbenejšia. Ďakujem za sledovanie a nezabudnite dať like a odber, aby vám neušli ďalšie zaujímavé videá. Vidíme sa na budúce.